Dve veci. Baví ma, keď mi príde nejaká myšlienka, niečo, čo by sa mohlo vytvoriť, robiť inak. A hneď mi k tomu napadajú spôsoby, ľudia, situácie a skladá sa mi to do takej mozaiky. To po prvé. A po druhé, keď vidím, že už to s niekým niečo urobilo, že vidím ľudí, ktorí sú v pohode, ktorí majú radosť, kde už to malo nejaký efekt, že nastala nejaká pozitívna zmena. Že už sa proste dejú dobré veci a že to celé malo význam tým pádom. Asi zastaviť sa na chvíľočku, lebo žijeme vo veľkej rýchlosti a dostať sa do oka hurikánu. Aby tie veci, ktoré sa rútia okolo nás, povinnosti, nákupy, hypotéky, maily, krúžky, všetko, čo treba vykonávať, tak nechať chvíľku točiť sa okolo neho a zastaviť sa tak, že si vyhradiť chvíľku času, aby ten človek mohol byť sám so sebou, aspoň na chvíľku a opýtať sa, že čo to vlastne žijem? Je to to, čo chcem žiť? A čo vlastne chcem žiť? A kto som? To sa nedá za 5 minút, niekedy sa to nedá stihnúť za celý život, ale venovať si tú chvíľku, aby sa dostal do svojho stredu, aby si dal odpoveď na úplne základnú otázku, a to je, že prečo vlastne chcem žiť.